Problém s drogami v našej spoločnosti nie je nový. Aj v Senici sa z času na čas vyskytnú správy o odhodených použitých injekčných striekačkách či iných pomôckach na užívanie drog, alebo sa na chodníkoch a cestách často stretávame s rozbitými fľašami od alkoholu. Napriek tomu však za posledné obdobie neboli zaznamenané trestné činy, ktoré by súviseli s drogovou trestnou činnosťou v okrese Senica. Polícia sa snaží najmä u detí a mladistvých riešiť nebezpečenstvo drogovej závislosti formou prevencie. Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Senici realizuje v rámci vlastného preventívneho projektu Drogy a zákon prednášky pre žiakov základných škôl a študentov stredných škôl v okrese Senica. Jeho úlohou je poskytnúť adresátom základné informácie a rady v oblasti prevencie drogových závislostí. Cieľom projektu je predchádzať užívaniu drog a ich distribúcii v školských zariadeniach a preventívne pôsobiť na mladých ľudí v oblasti drogovej závislosti. Predpokladaným dopadom projektu je zvyšovanie právneho vedomia detí a mládeže v oblasti drogových závislostí a znižovanie trestnej činnosti páchanej v súvislosti s legálnymi a nelegálnymi drogami. Mestská polícia v Senici sa už niekoľkokrát stretla s problémom odhodených použitých injekčných striekačiek. Tento rok myslím, že boli 2 alebo 3 prípady. Bolo to na cyklotrase, ale tam sa nedalo identifikovať, či to je fakt senická cyklotrasa, a potom ďalšie boli nahlásené z bývalého slovenského Dvábu. A čo sa týka iných drog, tak tento rok sme nemali zaznamenaný žiadny prípad. Občania, ktorí nájdu použité striekačky, ich môžu zaniesť na mestskú políciu. Odporúča sa, aby ich nechytali do holých rúk, ale treba použiť napríklad vreckovku, pomocou ktorej striekačku vhodia do plastovej fľaše alebo do plechovky. Mestská polícia takýto nález zlikviduje s pomocou polikliniky. Striekačky, pri ktorých nebol zistený človek, ktorý ich použil, sa likvidujú podľa zákona. Pokiaľ tieto striekačky nájdú a vedia, kto ich používal, tak by bolo dobré, aby nám to oznámili a vždy aj udať miesto, kde tieto striekačky boli nájdené. Pokiaľ vieme, kto ich použil, je tam podozrivý, tak táto vec sa postupuje potom na policajný zbor Slovenskej republiky, pretože my nemáme kompetenciu podozrenie z takýchto trestných činov objasňovať. Formou hliadkovej a operatívno-pátracej činnosti vykonáva polícia opatrenia smerujúce k odhaleniu drogovej trestnej činnosti a následnému vyšetrovaniu, aby mohli byť páchatelia uznaní vinnými a zákonným spôsobom postihnutí. Za prechovávanie omamných a psychotropných látok je podľa prechovávaného množstva trestná sadzba do 3 alebo do 5 rokov. Za výrobu a obchodovanie s drogami môže byť uložený trest odňatia slobody od 3 do 10 rokov, vo väčšom rozsahu a s ťažšími následkami môže byť až doživotie.